Brawl Stars, budeme aký dať obraz na našho tak na nich. On si chcel zapřed a nevadí. Teraz mám moc zlý haz, lebo som kysal vasej trošku. Keď som volal do skupinu, tak som kysal veľa. Aj takže mám takýto nejaký hlas. Možno to je nám naposled, možno nie, lebo som volal, lebo niekedy kysím, niekedy nie. Kde si je tu? A keď je teda tak super je tento skin zadarmo, potom coiny se dal sekov, 10 staldopov a 2 hypulsals. Ja už som si to otvoril, ale ne na video, alebo na Salt. A na to som už iba videa a Salty už ne, na to som preto, lebo proste nechcem natáčať Salty tak veľmi. Mal som keď hajem Salty, mám veľký úspech, dnes keď natáčam normálne, ale natáčam videa, aj keď mám malý úspech na nich a na Saltách mám veľký úspech, proste sa natáčať. Hej. Ballball, okej. No, na ballballe som skoro zdýhal, tak. No. Ja aj blankety preto, lebo má také nudia trošku. Odkedy som poslal iba Diamond 3, tak a som furt vyhal prehalu, tak sa mi nechcelo púsovať ďalej, lebo viem, že by som to dotiahol až do Mythic alebo Legendary, tak som prestal. Iba. Všimol som si, že Creeper, keď vybuchuje, no tak on nezastaví na mieste a vybuchne, ale on počas vybuchovania ešte chodí. Áno. No tak to bude veľmi ľahké. Ja nie som veľmi dobrý haz Brawl Stars, ale mám veľa trofej, ale neviem hať veľmi tak dobre. No. Dobre, za to môžem ostať. OK, dobre, tak Cold je mŕtvý. Poznám nejaké mená, nejaké nepoznám. Nie, to je jedno. No tak tu... Bol som to im poslal. Bum. OK. Aj dobre som ich tam zabíjal. No len ja, ale aj teammate, ale... To je jedno. Dobre. Hop. A pamätám si, keď bol Too Many Items, čo bol mod, keď ste otvorili Ečko, tak ste mali všetky možné itemy. No tak ja som si cez to... Hej, dobre, okej. Keď viete a dobre Brawl Stars, lebo máte veľa trofej, no tak. No tak. Okej. Môžete nám písať, ako roku hajete Brawl Stars. Ja hajem teba od 2022. To, keď neviete, no tak ja vám to ukážem po tejto hre. Ďakujem. Okej. Ale ja musím vyhrať. No znovu hypulsal za ultidu. Keď hrajete hezd a te zolu nikto není a máte ultidu a hypulsal za ultidu, no tak použijete ho tak zalusené ubelete vlastne 50%. Si je preto, aký youtuber to takto sú, ale hej. Prosím, Lemizu. Aspoň Lemizu sem. Dobre, tak určite bude Lemiza Z. Z nebude Lemiza. Z no, bude. A možno ani nebude. Jaj. Halo, ja som sa nevedel hýbať. Dobre, ale aspoň Lemiza, to je tiež dobre. To je stále dobre. Lebo ja ste mi vás Lemiza.
Ja som tak dlho nehral Ball, že som to aj zabudol. A keď chcete vidieť moju tvaru, tak sa odhalím za 100 000 odberateľov. Niektorí sa odhalujú za 1 000 000, alebo za inak. Ja sa odhalím za 100 000 odberateľov, takže dávajte odbili, keď chcete vidieť na odhaleného. No a milujeme dali. Toto video asi bude celé iba jednou hou. No, nevidela budú to konci od 20 sekúnd. Dobre. Uop! No, okej, tak nic. Dúfam aspoň lemizu. Aspoň som lemizu. No, dobre. Prosím. Dobre, to už viem. To je dajú. Dobre. Lemiza je tiež dobrá. Aspoň za 77. OK, ja neplním Battle Pass, lebo ja už som strašne dlhý, iba keď som mal Battle Pass plus, alebo iba Battle Pass. No tak som vždy písal na Legendary dopu. Ale odtedy som ani las nebol na Legendary. No a tu pôjdete, tu máte taký Stardop, tam kliknete a tu nás vidíte. 2022, level T, neso T, znovu neviem, tak. Proste, ja aj teraz, ja som vám ukázal moje meno z Battle Stars. Ok, nevadí. Keď ma chcete zafriendovať, tak ja vám príjmem. Dokiaľ nebudem raz veľmi veľa, vy teraz ste videli moje meno a bol by som rád, keby ste vlastne pozerali moje videa aj. Takže. No. A to prvé video, ktoré malo 30 sekúnd, alebo 20 som mal dať asi za sold. Ja on si nevybal vlastne, alebo ja ich vybal. Ok, ja neviem. Multi. Ok. Ja na to som aj Roblox, aj Brawl Stars. Niekedy na to som aj Minecraft, ale to keď budem mať lepší počítač, lebo teraz nemáme strecák doby, keď budeme lepšie, tak určite na to si Minecraft. Neviem, že to bude za pár mesiacov alebo rokov, ale viem, že raz niekedy na to si aj budem natasať. Takže môžete sa tešiť za neviem koľko rokov na Minecraft. Boom, OK. Nevadí, že som zomrel, lebo aj tak vyhrávame. Keď ste si mysleli, že neviem rozprávať to preto, lebo neviem povedať nejaké písmenka. To nelen, ja som sa tak nahodil to veľa, na svete chlapcov a devsat sa nahodilo tak, že nevedia povedať písmenka nejaké, jak ja. Takže to je úplne normálne, keď neviete. Tak, OK. Tak. A toto by bolo 500 video všetko, bol by som rád, keby ste mi dali like, odbali sa.